To sa dalo čakať. Veľmi nás tam nechcú. Nazdar, budúci šéfino. Už som zapísaný. Brazda, prosím, teraz nie. Vydržku. OK. Ja neviem, čo tým chcete dosiahnuť, ale je absolútne nemožné. Je vylúčené, aby ja som bol vašim otcom, aby ty si bola moja dcéra. No tak keď som tu, tak je to asi prudko možné. Julo a otec, tiež som bol v šoku. Pre zmilovanie Božie. Toto je Marina Vesela, moja mama. Zoznamili ste sa, keď si bol na vojne v Prešove. To je teraz čo? To je nejaká skrytá kamera toto? Alebo čo je to, nejaká pašerácká akcia? Oč? Vy čo? Kto vás poslal? Vy ma chcete skompromitovať? To sa vám nepodarí, slečna. Čo? Prečo? Prečo? Nie! To sú súkromné informácie toto. Stretli ste sa iba raz a že vraj to bolo veľmi spontánne a rýchle. Tak možno preto si to nepamätáš. Rýchle? Na koľko? Minútku? Minútku a pol? Ha! Vypadnite! Okamžite. A vy tiež. Ja som náčelník PZ Krivé. Ja sa tu nenechám vydierať nejakou cudzou osobou. Ale ja ťa nevydieram. Ja sa s tebou chcem iba zoznámiť, oci. Poprvé, prestaňte mi týkať. Podruhé, prestaňte ma oslovovať týmto zavádzajúcim názvom. Lebo ja... Lebo čo? Vás zatknem. Áno? Áno, ja vás zatknem za urážku verejného činiteľa a za neoprávnené osvojovanie si cudzieho otcovstva. Julo, kde toľko trčíš? Šimon ťa hľadá, kde sa rieši ten nábor. Ďalšia adeptka? Ženská posiela by ste nám zišla, to je pravda. Alexander Húšták, teší ma. Julia Vesela, teda Bobanová. Bobanová? Mhm. A dosť! Stačí! Už tak, vyber puta a zatkni ho.